Prečo je dobré chodiť do cirkevného zboru? Jeden deň v svojich nádvoriach je lepší než inde 1000. Žalmy 84. kapitola 11. verš. Ježiš spoločenstvo nezanedbával. Podľa svojho zvyku vošiel v deň sobotný do synagógy. Aj apoštoli sa pravidelne stretávali. Deň čo deň zotrvávali jednomyselne v chráme. A Dávid miloval Boží dom. Povedal, jeden deň v tvojich nádvoriach je lepší než inde 1000. Radšej zostanem na prahu domu svojho Boha, než by som mal bývať v stanoch bezbožníkov. Žalmy 84. kapitola 11. verš. Aj ty miluješ Boží dom? Mal by si, pretože tam môžeš počuť výklad Božieho slova, získať stratégie pre svoj život, objaviť svoje duchovné dary i nadviazať vzťahy, ktoré ti budú v ťažkých chvíľach oporou. Kde inde by si toto všetko mohol nájsť? Vedci z Yaleovej univerzity zistili, že ľudia, ktorí pravidelne navštevujú svoj miestny zbor, sú šťastnejší, zdravší a žijú dlhšie ako tí, ktorí doň nechodia. Z prieskumu vyplynulo, že takí ľudia majú aj nižší krvný tlak, menej stresu a lepšiu imunitu ako tí, ktorí spoločenstvo zanedbávajú. Zaujímavou perličkou bolo, že očakávaná dĺžka života ľudí nechodiacich do kostola bola zhruba rovnaká ako u fajčiarov. Jeden z vedcov sa opýtal 80-ročnej ženy, ktorá práve cvičila na bežeckom páse, aké je jej tajomstvo. Ona mu odpovedala: keď chodíš s Bohom, má tvoj život zmysel a preto žiješ dlhšie. A navyše, máš pokoj s Bohom, takže aj žiješ lepšie. Ak by si toto všetko mohol nájsť v zázračnej tabletke, koľko by si bol ochotný za ňu zaplatiť? A musel by ťa niekto nútiť, aby si ju užil? Že nie. Tak fajn. Potom urob všetko, čo je v tvojich silách a príď v nedeľu do kostola. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe ziveslovodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.